Ondrejko sa dostal do sirotinca a vydýchol si. Bolo to síce oveľa, oveľa horšie ako salaš alebo tetkina chalupa pod horou, lebo tu bol večný nepokoj a krik, ale bolo to storáz lepšie ako väzenie. No vedel, že v sirotinci dlho nezostane. Len dovtedy, kým sa zazelenejú prvé okopnené vršky a potom sa už len dakde priživí. Aj do sirotinca sa Ondrejko dostal len z milosti. Sirotinec založila cirkev, do ktorej Ondrejko nepatril. Vzali ho na rozkaz slúžného, ktorý sa takto najľahšie zbavil úlohy zaopatriť chlapca, o ktorého nik na svete nestál. Správkyňa ústavu, stará slečna, práve tak osamelá a na svete zbytočná ako Ondrejko, sa dostala na zodpovedné miesto iba z protekcie, nuž neodporovala. No nemala nejaké výchovné skúsenosti, nebola schopná porozumieť citlivým dušiam sirôt. Deti boli síce koľko toľko síté, o potreby ich srdiečok sa však nik nestaral. Ak bola slečna pri nich, boli tiché, zastrašené, ak nie, vo vyčíňaní im nik nebránil. Ondrejko vodne štiepal drevo a nosil vodu hore strmými, nepríjemne škrípajúcimi schodmi. Tú prácu si sám pridelil, aby nesedel v neútulnej svetlici vo večnom ruchu a shone. Za prácu dostával od kuchárky na prídavok trocha jedla, ak zvýšilo v hrnci, alebo mu vše slúžka Zuzka podhodila odloženú kôrku chleba. Štiepanie dreva a nosenie vody bolo jej prácou, preto ona jediná hľadela naň prívetivým okom. Ondrejko vďačne zjedol všetko, no nikdy nepýtal. Báni do reči sa s nikým nedával. Iba raz sa nezdržal a poznamenal. Načože je vás tu toľko žien? Divil sa, keď ich videl i päť okolo varenia, prania, kuchárku, Zuzku, práčku, ba ešte i malú Anku, čo si vše pozvali na čistenie zemiakov. Škoda, že nie sú tu valasy. Jeden valach by sám navaril i oriadil. Keby to bolo záležalo od neho, netrpel by ich tu toľko. Iba čo sa motajú a jazyčia, večne jazyčia. Ale Zuzku by nechal, čo i trieska dverami a smeje sa, len sa tak ozýva. No i tej tu škoda byť. Škoda ťa tu, Zuzka, vraví jej, načúvajúc jej zvonivému smiechu. No nehľadí na ňu, lež ako vždy, kam si do diaľky. A kdeže by som mala byť? Hore da kde, na salaši. Bakieho, čože by som tam robila? Veď nie vždy, iba dakedy, nosila by si mi kabáče a čisté háby. Vraví to nevinne ani dieťa, no znie to ani od dospelého. Zuzka sa rozosmiala, až obloky scvenžali. Ondrejko vážne pozrel na ňu. I Michalovi, Valachovi, mať nosili kabáče a čisté háby, vraví pokojne. Nuž, a či som ti ja materou? Prošťaké si, urazila sa Zuzka. Ondrejko nechápe jej hnev. Zuza je jediná, ktorá budí v ňom predstavu ženskej nežnosti. Mať si nepoznal. Okrem starého otca nikdy sa s ním nik nepoláskal. Pri Zuzinom smiechu cíti čosi, čo mu pripomína časy strávené na salaši. Je to podvedomá túžba po nežnosti. Cez deň Ondrejko robil svoju prácu, večerami mlčky sedával medzi deťmi. Spočiatku sa s nimi vôbec nezblížil. Nebol zvyknutý na kamarátov, s menšími od seba nemal dočinenia. Rád mal iba ovečky, tiché, poslušné ovečky. No a Belka, verného kamaráta, čo rozumel každému jeho slovu.
Ach, ako sa s Belkom radí mali. Keby tu mal aspoň Belka, alebo aspoň jednu jedinú ovečku. Ondrejko sa stával tvrdším a mužnejším. Nechcel lásku len pre seba. Ibaže nemal nikoho, komu by mohol otvoriť svoje ešte stále detské srdiečko. Cítil sa veľmi osirelý v kruhu detí, ktoré si vzájomným kamarátstvom osládzali svoju sirobu. Jedného dňa prišla do sirotinca pani, čo sa o siroty najviac starala. Na schodoch stretla Ondrejka, vlečúceho vedrá plné vody, čo predsa len bolo nad jeho sily. Vypytovala sa na neho, chcela vedieť, prečo nechodí do školy. Je tu iba z milosti, nemá sa kto o neho starať, odvetila slečna správkyňa. Na druhý deň prišla pani zas a sama zašla s Ondrejkom do školy. Ondrejko bol celkom zarazený. Nevspieral sa, ale ani trochu sa netešil. Čože bude v škole robiť? On, parobok skoro 12-ročný, ktorý ešte ani i nepozná. Aj učiteľ sa zarazil nad týmto prírastkom. Kam s ním? Medzi malých nepatril vekom a ako sa mu zdalo ani rozumom. Ondrejková tvár prezrádzala rozvitý nad jeho vek. A predsa ho do vyššej triedy nemohol vziať, veď nepoznal ani abecedu. Predbežne ho usadte vo vyššej triede, prihovárala sa pani. Zdá sa rozumný, nechže len počúva. Bude sa treba postarať, aby ho takto osobitne začiatkom priúčal. Medzi malých je priveľký, usúdil učiteľ, a možno by nám medzi nimi ani nebol. Chodil teda Ondrejko do školy. Sprvu bol nedôverčivý, do seba zatvorený, no už o niekoľko dní sa spriatelil so školou. Sedel si tam v poslednej lavici a nik sa oň nestaral. Konečne bol na pokoji, ako dávno nie. V škole bolo príjemne teplo, cez obloky bolo vidieť niekoľko vysokých jedlíc. Stáli dôstojné, vážne. Pripadali mu sťa poslovia z krásneho, hôrneho sveta, za ktorým ho duša tak bolela. Díval sa na ne, díval celé hodiny a strach mu pomaly mizol. Namiesto neho nastupovalo uspokojenie. Chvíľami sa z neba znášali biele páperká, znášali sa tiško, nečujne, sadali na jedle, odievajúcich akoby čerstvo vybielanými košielkami. Ak zablislo slnko, celý obraz Ondrejkovi zaiskril známou hôrnou nádherou. Tak čo s tebou, Šuhajko, čo s tebou? Prihovoril sa mu učiteľ o niekoľko dní, mysliac, že by bolo na čase, aby ho niekde zadelil. A či ty aspoň počúvaš? Na čože by som počúval? Nebudem richtárom, ani notáriušom. Vážne odmieta tajomstvo vedy. Nebudeš, ale keď sa nenaučíš, ani ovce si nespočítaš, zasmial sa učiteľ. Poznám si ich, všetky do jednej. A keď ti vlk z nich jednu uchytí, alebo inám sa ti podeje, akože budeš vedieť, že jej niet? Veď len viem, či sú všetky alebo nie, poznám si ich. Ovca ako ovca, namieta učiteľ. To už nie, každá je inakšia. Ani dve nie sú jednaké. Poznám každú a viem, čia je ktorá. To ty máš zvláštne dobrú pamäť, Ondrejko. Čo by, to každý honelník pozná svoje. A vala si to bôž. Za to sa ty len uč, Ondrejko. Zíde sa ti, aj keď nebudeš richtárom a nemusíš ovce čítať. Valach viacej stojí, ak si vie knihu prečítať,
alebo list napísať. Ondrejko sa opovržlivé usmial. Valach a knihy čítať? Takéhoto čudáka ešte svet nevidel. Ani nebude, myslí si Ondrejko povýšene. A kým učiteľ čosi vysvetľuje, zadumaný chlapec mu hľadí ponad hlavu pohľadom zahľadeným do diaľných tajomných vôrnych svetov. Hlásky mu prebrnkávajú okolo uší ani myšky bez toho, aby vnímal ich tajomný zmysel. Ale za to rád načúva plynulej reči, čujným uškom vyciťuje lahodu verša. Rytmus prednášaného má v jeho predstave melodickú podobnosť s rytmickým šumom boru i nasládza sa ním do nekonečna. V škole sedí ticho, ani pohľadom o nikoho nezavadí. A predsa vše prichodia na neho žaloby. Chlapci mu ubližujú, alebo si medzi sebou ublížia a on vše i nevinne príde do zlého. Prečože nenažívaš so spolužiakmi v pokoji? Vyčítal mu učiteľ, namrzený na stále žaloby. Zasa si vraj ubil myška Kabelovie. Hriešnik stojí so vzpriamenou hlavou. Pozerá smelo, ani čo by on bol sudcom. Prečo bil malého chlapca? Mal ho nebiť, keď vie, že je slabší. A ty si ubil i slabšieho. Mal sa nedať tomu väčšiemu. Prečo sa dá? Učiteľ sa musel usmiať. Hľa, ako rozumuje. Proti tomu sa nedá nič namietať. Jedného ubije, aby strestal nespravodlivosť, druhého, aby ho naučil netrpieť bezprávie. Lenže ty si tu nie na to, aby si robil poriadky. Na to som tu ja, ohradil sa učiteľ. A na výstrahu Ondrejka potrestal. Chlapec trpel trest, hoci neuznával, že si bitku zaslúžil. No na druhý deň zasa žaloba, že zbil svojho suseda v školskej lavici. Vysvitlo, že žiak mrzko klial a v horách bez školy vychovaný Ondrejko to nestrpel. Mal nekliať, môj starý otec nikdy nekliali, ani ja nekliajem. No čo i nespravodlivo vychodilo podľa jeho názoru, Ondrejka zasa len ubili pre nespratnosť. Práve škola spriatelila Ondrejka s deťmi v sirotinci. Ich šanty nie sú mu už neznesiteľné ako prv. Večerami sedí na svojej postielke, prizerá sa deťom, počúva ich besedy a spory. Vše sa poklopčia, hlavne vinou najmenšieho, Ďurka, ktorý si rád vezme, čo mu nepatrí. Druhé, väčšie, ho obyčajne berú do ochrany. Nechajte ho, je maličký a nemá mamu. Ani ty nemáš mamu, bráni sa Ďurko, považujúc to za veľkú urážku. Ona je v cintoríne, vysvetľujú mu vážne. My všetci máme svoje mamičky v cintoríne. A v nebi, vravia mu povýšene. Tvoja mama je kdesi preč, vo svete, nedbá o teba. A tatu si vôbec nemal, vršia sa na zarazenom Ďurkovi iný, ako to počuli v kuchyni. Ba mal, i moja mamička je v cintoríne a tata v nebi, bráni sa hotový dôvodiť svoje tvrdenia pestičkami. Ondrejko počúva a jeho srdiečko, zhrozené sirobou a zlom, s akým sa postretal, odkedy zišiel zo salaša, mekne a zohrieva sa súcitom. Veď tieto deti sú práve také ako on. Ani im nie je na svete dobre. Cíti, že patria spolu a všetky sú mu odrazu milé a blízke. Najmä Ďurko. Veď ani on, Ondrejko, nemal tatu a mamu nemá ani v nebi, ani v cintoríne. Príliv citu ho nutká, aby sa pridal k ním, aby sa im dôverne prihovoril. Ja mám v nebi starého otca, hovorí trasľavým hlasom,
nezvyknutý vyjadrovať svoje myšlienky. Starí otec boli dobrí, nikdy nekliali. Boh si ich vzal vtedy, keď som videl baránka, vraví už radostne. Baránka? Akého baránka? Spýtujú sa deti s radostnou dychtivosťou. Nuž baránka bol biely ako čerstvý sneh a vonku mal ani zo striebra a na čele tu hľa zlatú hviezdu a vravel. Jaj, sýkli deti a zakľapkali rúčkami. Ondrejkov baranček vravel. Ako vravel? Čo vravel? Dychtivo vyzvedajú väčšie. Ondrejko sa zarazil a stíchol. Akože má riecť, čo vravel baranček, keď mu ani sám nerozumel. Aj my sme mali barančeka, chvastá sa šesťročný Miško. Ale ten nevravel, iba mékal ako iné ovce. A my sme mali kravičku. My pipky, my húsky, my kozičky, volali deti, oživené vyvolanými spomienkami. Ach, bol to krásny, dobrý svet, ten svet, kde boli ovečky, pipky, kozičky. A deti si odrazu uvedomili, prečo je tu tak smutno, tak veľmi smutno. Lebo tu niet ani vrabčeka, ani kravičky, alebo iného živého tvora z tých, medzi ktorými rástli. Ale ja budem mať koňa, skríkol Ďurko natešený, že ho to napadlo. Budem, Ježiško mi donesie, triumfuje, kým ostatné deti zarazene mlčia. Aj mne Ježiško donesie koňa, spamätal sa iný. Mne ovečku, mne húsku, volajú deti a veria svojim predstavám. A mne bábku, ale nie Ježiško, lež Mikuláš. Mikuláš príde prv ako Ježiško, kričí jedno z dievčat. Mikuláš, svätý Mikuláš, on nám donesie hračky i cukrovinky, i oriešky. Najstaršia Anka prisadla si k Ondrejkovi a smutne sa usmiala. Nič im nedonesie. Ani Ježiško, ani svätý Mikuláš nenosia chudobným deťom dary. Tí iba bohatým. Ondrejko sa zadivil a dlho, dlho sedel so sklonenou hlavou a vzdychal. Keď všetci pospali, Ondrejko tíško vstal a nečujne vyšiel do kuchyne. Posvietil si zápalkou, dobrý Valach vždy má pri sebe zápalky, vyhľadal veľký kuchynský nôž a zo pár polienok a vrátil sa do chyže. Pred pecou opatrne, aby nikoho nezobudil, poštípal polienka na triesky, rozložil oheň a pri blkotajúcom plamienku dlho do noci čosi stružlikal. Hej, nebude Ježiško chodiť iba k bohatým deťom. Nebude.